Začneme individuálne, ale najskôr by som chcel poďakovať všetkým, že ste sa zúčastnili, teda čo ste tu zostali, my ostatní sme už išli domov samozrejme. Poďakovať rozhodcom. A samozrejme aj bufetárom za to, že nám príjemne dnešný deň. Najväčšej miere MFK Zvolen, ktorý nám umožnil usporiadať tento turnaj na ihrisku domáceho klubu. A podporil taktiež občerstvenie a ocenenie najlepších mužstiev a hráčov. Takže individuálne ocenenie, ako som spomínal, najlepším strelcom turnaja sa stal Jaroslav Výboh. To by to mal povedal Jarino, super, gratulujem. Prečo si dal lepšie brankára na sebe? Jarko. Zase žurnál nebude na zlato. Potom ťa poprosím ešte všetci individuálni, nie? Vodka je vaša kráľa. Najlepším hráčom turnaja zostal z mužstva Oranie z Dominik Vrešťák. Tak poprosím niekoho. Kde je? Kto ja nás vyničam na 23. Nie, poďte, tak toto zobrať za ňoho. Požiarníci, poďte, poďte. Nemusíš dvakrát hovoriť. Nie, meno prepíšu. Jasné, ja to vyberám. Už vo Photoshope píšem. Gratulujem ti veľmi pekne, super. Posil za najlepší. Božina, ja ti mám. To kto vyberal? Alebo daj si ono na tvár. Prepočí sa na hlasy. Presne tak. Dobrá. Kompletne v tom zastúpení, ako sú, lebo dodávame aj medaile. Takže na treťom mieste sa umiestilo mužstvo Euroteam. Všetci poprosím páni. A sedmička je? Máme aj medaile. Poďte ďalší, chalani. Na
druhom mieste sa umiestnilo mužstvo L-Trade. Gratulujeme. Košík, ale prázdny. Ja by som prázdny. Na hríby. Na hríby. Janči, poď, ideš za Dominika. My to prepíšeme. Čaj, bude zase. Na robí. Nie. Počkej, odpadne to potom. A toto nemusíte. Ja mám inakšie klimatické. Tak vám všetkým veľmi pekne ďakujem a dúfam, že o rok sa zase.